Zdravím drahí hráči World of Tanks, hlavne tí netrpezliví, ktorí čakajú na čínske tanky, ktoré sa nám objavia v patchi 8.2. No a v dnešnom videu si predstavíme tier 8 ľahkých a stredných tankov, čiže to bude T-34 dvojka a VZ-132. Tak pozrite sa na tieto tanky, oni sú v podstate podobné, ale základný rozdiel, ktorý medzi nimi je, je, že VZ-132 je ľahký tank a T-34-2 je stredný tank. Podstatné rozdiely medzi nimi, ja som zvolil, u obidvoch sú rovnaké zbranie, je tam 100K, 59 100T a 122 je T. Ja som volil samozrejme stovku, tá 122 je síce brutálna, má tam velikánsky alfa damage, ale teda poškodenie 390, ale ja si myslím, že ďaleko, ďaleko vhodnejšie dielo je stovka, predsa len stredný tank má byť stredný tank a má sa tak aj hrať. No a to dielo 122 síce láka, ale myslím si, že nie je veľmi vhodné. Aj tá penetrácia 181 je trošku vyššia ako u 122, ale pozor, keby ste používali zlatú muníciu, tak 122 má penetráciu až 300 a 241 má stovka, takže tam sa to trošku mení. Dobre, čo sa týka základných vlastností týchto tankov, tak T-34-2 má motor s 580 koňmi, čo pri 36 tonách má síce speed limit 50 km za hodinu, traverse 46, ale bude sa pohybovať trošku menej agresívne, kdežto light tank VZ-132 má 520 koní pri len 24 tonách, speed limit 64, 56, traverse speed. Toto je skutočný light, to sa aj takto bude hrať a myslím si, že je to veľmi, veľmi dôstojný super tanku AMX 1390, pretože ak sa hraje s rozumom, ak sa bude hrať v rýchlosti alebo cez väžu, ktorá je brutálne dingacia, tak myslím si, že naozaj tento tančík bude mať veľké slovo na boisku. Na druhej strane, všimnite si, turret armor 55 spredu, áno, 55. Vysoké týry nemajú problém prestreliť, avšak musí sa trafiť do týchto dvoch tretín čelného armoru, lebo všetko toto na boku je vysoko, vysoko dingacie, odráža to strely a akékoľvek, aj z jagdpancera stovky to dokáže odraziť tú strelu, ak je tá väža správne natočená, takže bacha na to. A samozrejme o T-34-2 ani nehovorím, to tá väža má 180 spredu a to je skutočne skoro, povedal by som, nezraniteľná väža. Ak ju máte zblízka, strieľajte ju do tohoto 10 cm pásika, je tu síce 180, ale s rážami, ktoré sú od IS-3 vyššie, alebo respektíve od tieru 8 vyššie, ktoré majú penetráciu cez 200, tak nie je problém prestreliť, ale musíte sa trafiť do ringu, teda do toho krúha otáča, samozrejme znehybnite tým aj poväčšinou celú väžu. Samozrejme, že T-34-2 je väčší obrnenec, či z predu, či z boku, no z boku sú to všetko papiere na tento, ale ten štýl hrania je veľmi, veľmi odlišný. Takže poďme sa bez dlhých kecov pustiť do prvej hry. Samozrejme, ja nemám ani s jedným, ani s druhým odohraté nič. Niečo som pochytil na videách z ruských hráčov, keď ma zaujímalo, aký názor, alebo ako sa oni stavajú k týmto tankom. Všeobecne sú tieto tanky podarené. Je to ruská technika, je trošku ináč balancovaná ako samotné ruské stroje. Mám taký dojem, že je to viacej dynamické,
sú to tanky viacej dynamické ako nemecké, ale menej ako francúzske. Majú veľmi dobré delá, ktoré ale samozrejme trpia na to vysoké zameriavanie, ale sú dosť rýchlostrelné tie delá oproti ruským, ale menej penetračné. Tak všeobecne veľmi, veľmi podarené tanky. No je to ruská technika, takže čo by sa tam dalo až tak veľmi pokaziť. V týchto časoch naozaj Číňania nejaký vlastný vývoj nedisponovali. No, na light je to trošku viacej podobné na medium. Okamžite naberám 40-kovú rýchlosť. Tak okamžite, akcelerácia je slabá, musím povedať. Ano, na akceleráciu sa nespoliehate, treba sa tam rozbehnúť. Ale už mám 55-ku, 60-ku a myslím si, že tu na kopci sa zdržiavať nebudem. Rovno si to napálim. Krásne som to trafil, krásne som to trafil. No keďže som zasvietený, určite nepôjdem hore. Tento patom nie je sprostý. Držím sa síce pod Artinou, ale no, čo už mám robiť, bojovať treba. Ping! Obrovský ping. Tak ten mi naozaj robí problémy. Dokonca sa hra zasekáva. Teraz neviem, či som vôbec trafil. Tak odpuste, vážení hráči, ale v tomto prípade server robí psie kusy. Neviem, kde to strieľam. Tak, toto sú lagy, ak vyšité. Tak to už možno som aj stokrát zasiahnutý, len o tom neviem. Tak vidíte, strelím do... U všech lagy, tam píše jeden Rus, samozrejme. Lagy sú u všetkých. Práve som dostal pecku. Poďte sa, dielo sa nevie spustiť. Proste strieľam len priamo pred seba. Vidím niekoho, vidím. Takže. Niekoho sme dostali. Ja idem zmeniť pozíciu, aby som... Čo to spotol? To nie je dobré, to nie je dobré. Tu je FC50. Potom som ho spotol. Ale tieto boje budú veľmi, veľmi ťažké, pretože... Pretože skutočne elevácia diela je nulová. Trošku pôjdem cez väžu. Áno. Spotol som nepriateľa. Ale takto nemám najmenšiu šancu. Takto nemám najmenšiu šancu utočiť. Lebo... FCM-ko chytá pecky, samozrejme. Ja dostávam tiež nejaké poškodenia.
Takže FCM-ko je dole. Samozrejme hru na tomto tančiku si tiež predstavíme, ale myslím si, že som teraz vybodovaný z všetkých zlaťakov. A tam je T-54E1, veľmi, veľmi nepríjemný super. Ja sa tu budem snažiť takto nespotnutý. No určite ma zásobník doplne naloadovaný. Martina bude na mňa tiež pozerať. Co to bylo? Co to bylo? Prečo som ho netrafil? To bol zásah, ale samozrejme aj zo strany T-54. Tak... toto, čo to bolo? Zásah. Druhý zásah. A ja sa musím prátať. Tak pozrite sa. T-54E1 vyprátal svoj zásobník náš do stojacej mŕtvej T-54, namiesto toho, aby pomohol naši, no tak toto je, a ja mierim do vzduchu, no, paráda. No, pozrite sa, tak takto presne hrajú veľmi, veľmi skúsení hráči, roztrepú svoj zásobník do tanku, ktorý im nejako nevie uškodiť. No, ale sme to vyhrali na konci, no čo povedať na tú VZ-132, výborný tančík. Výborný tančík, tu je moje ocenenie. Myslím si, že... na prvom mieste, tak... nemám tu teraz ten mod, ktorý mi ukazuje poškodenie, ale... a tu je to 2925. Pozriem sa na ostatných. No nikto toľko nepoškodil, ani objekt, ten 2700. Výborné dielo, 181 penetrácia, zameriava na lepšie ako ruské dielá, aj strieľa lepšie ako ruské dielá. No ja si myslím, že toto bude tank, ktorý bude mať rád. Toto bude tančík, ktorý bude mať veľmi rád. A toto je celková štatistika. No tak tento krasavec sa mi hneď páči. Nie je síce taký agilný, ako sú AMX, a ešte samozrejme, bolo by dobre sledovať, ako v tom priamom strete s AMX-kami, 1390-kami sa bude správať, ale je to pán tank, ten sa mi páči. No a poďme rovno na T-34-2. Naschvál som začal s lightom, aby som potom tú akceleráciu vedel trošku lepšie zhodnotiť, pretože ak idete od horšieho k lepšiemu, tak... sa to trošku ťažšie porovnáva, ako keď idete od lepšieho k horšiemu. A v tomto prípade nesieme so sebou o vyše 10 tón viacej. No a som zvedavý, ako sa to skončí. Tu už nemáme 9-ky, tu už máme 8-ky, takže je dosť veľký predpoklad, že ťaha víťazstva teda bude ležať aj na nás, a teda, že si zabojujeme trošku viacej. Aj keď som si v bitku predtým zabojoval celkom slušne. No, naschvál si vyberiem cestu pod mosty, pretože chcem zistiť, ako sa správa toto dielo, alebo proste tento tank pri takýchto náročných terénoch, kde záleží na každom stupni vertikálne elevácie, tak poďme na to. Ide so mnou Centurionik. Strelím do piliera mosta z jazdy.
Strieľa to bar, kde. Samozrejme u obidvoch tankov som použil rovnaké nastavenia, je tam vertikálna stabilizácia. U Lightu som dal tuším optiku, ale tu u Media mám binokulárik. No, ako to ide. Celkom to. Potom sa to dielo dvíha aj do spodnej časti, počkajte. Tak, natočím sa. No, je to lepšie ako, u Rusov, myslím si. Tu som dopredu Centuriona. Tu máme 71. Ja chcel som mu dať pásy, nepodarilo sa. Bohužiaľ, stojím tu jak tvrdé Y do keľu, už dávno som mal ich pred. Pretože samozrejme tam nie je len 77, určite za mňa aj niekto iný. Máme Lighta. Ktorého som do keľu netrafil. Výborne. Ten je vybavený. Tam je trojka. Ja tu triafam. Úha. Máme tu návštevu. No. Už ho nevidím nedaleko. Ale venuje sa mu tam PZ-ko. A ešte stále ho dole nedali. Sú to mocné tanky, T-52, to je... A tu je 110, tak Čína. Čína dostala zásah. Trafil som? Trafil. Teraz to pohotili pásy. Jednoznačne káve, trojka musí ísť dole. Krásny zásah, 313. Tak toto bolo na vrchu vlastne. Enemy. Tak vidím, že tu mám problémy. Ojojoj, 59-16. Musíš dole tam. Sklon diela nedovolil. Driver. Výborne. Áno. Vybavené. A tu je 150. No a ten mi to samozrejme nemaruje. Určite sa loadne. Už je dávno naloadovaný. Počkám si na kamošov. Tak, bude tam FCM-ko. Výborne, tak sme ho pekne vyzobkali. 40 HP. No ale tlačím do tých šípiek, už mám vytrhané klávesy z klávesnice. Videli ste, koľko striel som inkasoval, celkom jednak mal som dojem, že to odráža niektoré strely, niektoré dingli pekne, áno, z tejto veže. No. Tak určite sa mi viacej páči ako Super Pershing, to 100%. Výborne to strieľa, výborne to zameriava, celkom rýchlom to loaduje, no je to ďalší z tankov, ktorý
má u mňa rešpekt. Takže toto bude moje skorečko, pozrieme sa na ňo. Tak, tu som skončil druhý v tejto bitke. A musím povedať, že úplne prvýkrát som hral aj na jednom, aj na druhom tanku. 2278 damage. A nijak špeciálne som nezahral, naozaj len som hral normálne ako stále. A pozorám, že som ešte damage som nanesol najviac celého týmu. Tak, to je kruté. To je kruté. Výborný tank. Čo vy na to poviete? Ja si myslím, že s 3% som skončil. Ja si myslím, že je to Mastery Badge Second Class. Tieto čínske tanky zamiešajú, určite zamiešajú porade v štatistikách serverov a Číňania sa budú naozaj radovať z tejto ich z tohto technologického stromu, lebo čím vyšší tier, tým sa mi tie tanky viacej pozdávajú. No, ja vám ďakujem pekne za pozornosť, ak sa vám videa páčili, určite nezabudnite tam nejakým spôsobom kliknúť like a samozrejme, čím viacej podpísaných členov, tým s lepším pocitom sa mi budú tieto videá robiť. Ďakujem pekne, prajem príjemný večer v môjom prípade, pretože to natáčam večer a teším sa pri ďalších videách. Dovidenia.